Dobrý deň, volám sa Roman Molek a som riaditeľom Transearch International v Českej republike a na Slovensku. Rád by som vám povedal niekoľko slov o našej spoločnosti. V Českej republike a na Slovensku pôsobíme prostredníctvom našej kancelárie v Prahe od roku 2010. Zameriavame sa na vyhľadávanie manažérov a poradenské služby pre miestne a nadnárodné spoločnosti. Kombinujeme globálne zdroje s detailnou znalosťou českého a slovenského trhu práce a podnikateľského prostredia, čo nám umožňuje efektívne vyhľadávať, oslovovať a spájať najlepšie talenty s našimi klientmi. V rámci manažérskeho poradenstva pomáhame klientom lepšie pochopiť a strategicky plánovať ďalší rozvoj v mnohých dôležitých oblastiach, ako je napríklad firemná kultúra, tímová práca a lojalita zamestnancov. Dajte nám vedieť, s čím môžeme pomôcť vašej spoločnosti. Zavolajme si alebo sa stretnime osobne.